Čaute ľudia, ja som vaša reakčná chcem. Dajte odber a dneska si ideme zahrať nejakú hru na Google. Keď neviete, čo to je, tak žite pod kameňom. Ako úprimne, môžete ísť do ryti. Takže ideme na Google si to vyhľadať. Ideme to hľadať. No kde to je? Toto není. Aha, tuto to je, no. No. Dáme to tam. Či sa nám to ale načíta, lebo keď sa budeš sekať počítač, tak ti jednu na držku bude. Pôjdeš von oknom. No. Super. Ide to? Ide. Čo by to nešlo? Ale už chápem! Čo mi tu hrá toto? Brainroty. Výborne. Dobre. Dobre, ale že to otravné. Vypnite to, bohovia Brainrotu, lebo vám jednu dám. Podržte! Kuri, vypnite to. Zdechnem. Dobre.